Bratislavčania môžu ísť do protiútoku. Loptu však mal na pety teraz Matúš Tomáško. No a lopta sa teraz dostala. Ktorí navštevujú vlastne základné školy, respektíve sa chystajú na tie stredné, ale zároveň vedia ukázať svoju súperi. V modrých dresoch sa teraz musia rýchlo sťahovať, pretože už trojica hráčov sa snaží preraziť cez tú obrannú líniu. Aktuálne je pri lopte Matúš Berko až teraz s východoslovenským regionálnym výberom. A teraz sa opäť veľmi dobre zorientoval v situácii Matúš Berko a má taktiež rýchlosť východoslovenského regionálneho výberu. Títo stále, napriek tomu, že sa často ten turnaj hrá v ich domácom prostredí, ešte nikdy nevyhrali Memorial Gejzu Princa. Stredoslaci sú teraz. Marian Ileš sa taktiež ešte občerstvil. Bude dôležitým hráčom tak na krídle, ako aj v obrane. A teraz